Je to od Alexa Hormozyho, je to iránsky miliardár amerického pôvodu. On hovorí, že pracujte 30 dní po sebe 12 hodín denne. A to je celé. Žiadne víkendy, žiadne soboty, nedele, proste 30 dní v kúse. Uvidíte, koľko toho v živote dosiahnete, koľko budete mať správeného. Zistíte, že nie ste z cukru, že to dokážete. V prípade potreby viete, že máte tento skill a že to môžete zopakovať, keď bude situácia zlá. A ja vlastne som k tomu dodal ešte aj to, že keď to ja budem robiť a robím to, tak sa zbavím stresu. Pretože je veľmi ťažké pracovať 12 hodín denne na odstránení nejakého problému a zároveň mať stres z toho problému. To proste úplne sa nezlučuje. Tá moja premisa bola správna, to už je druhý raz tento rok, čo som mal pravdu. A tých 12 hodín denne to môže byť, niekto má problém s telom a bojí sa operácie, má problém so vzťahom, bojí sa rozchodu, alebo naopak, že ostane sám, so svetom, peniaze, alebo bývanie, že nebude robiť to, čo chce v živote robiť. To všetko sú problémy a tých 12 hodín denne nemusíte venovať jednému problému, ale keď to venujete všetkým dokopy, tak si myslím, že sa jednak veľmi posuniete, jednak zistíte, že na čo ste toľko čakali a zbavíte sa stresu. Takže veľmi odporúčam, je to dobrá vec, určite to vyskúšajte.